Vítajte pri podcaste Z garáže na pódium a tieto slova opisujú začiatky a vývoj hudobných projektov. Dnes sa budeme rozprávať dokonca už o dvoch takýchto projektoch. Moje meno je Lucia Molnárová, vedľa mňa sedí Tono Krajčoviek. Ahojte. A naše pozvanie dnes prijal aj Simon Štubňák. Ahojte, tiež známy ako The Curly Simon. Ďakujem za pozvanie. Ahoj, ďakujem, že si prišiel. Začnem otázkou na tvoj úplne prvý koncert asi z Don't Trust Butterflies aj v spojitosti s tým, že si teraz The Curly Simon a už asi si zabehnutý, vystupuješ veľa, tak ako to porovnávaš a ako si spomínaš na úplne prvý koncert? No začiatky, ono to bolo tak, že my sme začali koncertovať ešte predtým, ako sme mali von nejakú pesničku. To sme mali tak 17 a robili sme si nejaké demička a potom sme to rozposiali kamarátom hoci kde a tým, že sme všetci chodili ešte na strednú, tak sa to ako keby tak rozšírilo. A potom bol taký klub British Rockstars a tam sme prišli a sme sa spýtali, že či tam nemôžeme spraviť koncert. A spravili sme koncert a mali sme tam 200 ľudí a ani sme nevedeli, že ako úplne, že stredné školy si to išli. Takže mali sme aj také šťastie, že bola to taká indie popová rocková taká kapela zo strednej školy. Takže úplne takto old school, že do klubu dojsť po kamarátoch. Hej, akože netreba sa podľa mňa ničoho báť a úplne vyskúšať všetko, každú možnosť. Ale to je úplne super, že hneď ste mali toľko ľudí, lebo väčšinou tie začínajúce kapely majú tak možno 5-10, najprv zavolajú možno kamarátov, že ten prvý koncert možno je taký vyslovene, že všetci kamaráti sa prídu pozrieť a potom to možno trošku už začne, nechcem povedať úplne, že upadať, ale predsa len je to náročné, že niekedy tie kapely majú skúsenosti, že hrajú pred zvukárom alebo pred organizátorom. Akože aj také sme mali koncerty. Ale musím fakt povedať, že som vďačný za to, že máme to šťastie, že fakt, že ľudia si to idú a máme fakt dobrých fanúšikov. To je super. A ako vlastne u teba to bolo, že povedal si niekedy na tej strednej škole, že chce mať kapelu? No, ono to bolo tak, že ja som v 14 asi som si stiahol program na robenie hudby a odtedy sa tomu tak viacej venujem. No a vtedy som si tak povedal, že chcem robiť hudbu. A ja som si ja som ešte pred kapelou, keď som mal tých 14-15, tak ja som si robil hlavne solové veci, aj som si robil beaty a potom Janči a Gregor, vlastne z Don't Trust Butterflies, gitarista a basák, tak oni mi pustili niečo, že čo si brnkali na gitare a takže kľudne spravme kapelu a uvidíme. Vy ste boli spolužiaci? Alebo práve že vôbec. Janči a Gregor, oni myslím, že chodili na tú istú školu. Ale tak spoločných kamarátov sme mali aj, že rodina sa poznala, takže tak sme sa dali dokopy. Jasné. A mal si predtým nejaký nábeh k hudbe, lebo vieš, 14 som si stiahol nejaký Cubase, vieš, stiahneš Assassin's Creed bežne. No, tak ja som chodil 3 roky na husle a potom 8 rokov na klavír. Na tie husle už neviem nič. Viem, že som vedel Harryho Pottera. A no potom ten klavír. A tá moja učiteľka klavíru, Mária Fecková, pozdravujem, tak ona ma naučila asi najviac o hudbe, lebo ona bola fakt, že stará škola, úplne sekera. Som musel cvičiť 3 hodiny, 4 dne, kedy denne na klavíri, aby bola ako tak spokojná. A ona fakt ma akože dala do poradku. Vyplatilo sa. A mal si to možno aj od rodičov? Túto hudobnú sféru alebo tento smer, alebo... Áno, určite. Akože oni ma dali na tú hudbu, aj na klavír. Ale keď už som začínal robiť, že chcem robiť hudbu, chcem sa tomu fakt venovať, tak boli voči tomu takí skeptickí, ale tak obhajujem si to celkom. Celkom aj máš čím si to obhajiť, si myslím. Hej, a povedal si teda, že nejaký spoločný známy s basákom, gitaristom a asi, myslím, že tam už bol len bubeník. Áno. Akože bubeníkov sme vždy tak menili, lebo troch som vyhodil. Potom aj tak sme sa vrátili k tomu prvému, čo sme mali. No, ale tak bolo to hlavne to, že sme kamaráti, to nás tak držalo pokope. A máme ináč aj nové veci. Boli sme v Berlíne teraz nahrávať, lebo basák Janči, on tam študuje hudbu. Tak tam sú extrémne tie štúdia v tej škole, čo oni majú, tak
tak môžete sa aj na to tešiť, že budú nejaké nové aj z Don't Trust Butterflies. K tomu sme sa chceli dostať, že ako vlastne Don't Trust Butterflies teraz momentálne vyzerajú. No, tak, je, tak Gregor, on študuje architektúru a Janči basu a ja som sa dal na tú solovú dráhu, lebo ja som vždy bol taký, že viacej som toho robil a furt som to viacej chcel tlačiť. Ale máme v pláne vždy spraviť každý rok nejaký koncert z Don't Trust Butterflies, že akože sme rozlietaní, proste, že nedarí sa nám teraz fakt, že byť spolu a robiť tú hudbu, ale určite niečo bude. Mm-hmm. Super, takže vlastne akoby sa venuješ svojej solovej kariére a s nimi z Don't Trust Butterflies, teda raz ročne koncert, ale teda aj niečo vydáte, ako jasné, si načrtol. Jasné, máme na pláne EPčko, máme už spravené nejaké 3 tracky. Chceme ísť zase do Berlína a no, budúci rok. Budúci takže zrejme to bude zase po anglicky, tá tvorba, áno, predpokladám. Áno, to ostane po a anglicky. A udržíte aj rovnaký žáner? Áno, jasné. Ok, ok. A teda ty študuješ alebo vyslovene si hudobník? Ako to máš ty vlastne Neštudujem, lebo aj teraz vlastne som začal hrať v tom seriáli Pán profesor. Mm-hmm. A akože chodil som chvíľu na jeden semester na muzikológiu na Komenského, ale musel som to prerušiť, lebo to sa fakt, že nedalo zvládať. A keby som tam týždeň už vymeškal, tak by som to nedal so všetkým tým, čo mám dokopy. No. Jasné, jasné. Ale dobré, akože to sa nestáva úplne takto často, že takýto mladý človek vlastne hneď, nazvem to, že na začiatku svojej kariéry sa do toho úplne pustí a neplánuješ teda asi sa zase vybrať na školu, že si spokojný s tým, ako ti to funguje teraz? No, tak teraz, jak to je, tak by som to fakt, že ani nestihal tú školu, ale no škoda, akože ja by som chcel nejakú školu vyštudovať, ale tak uvidíme. Však aj Čeky napríklad teraz si spravil bakalára, takže hoci kedy je čas. Radšej neskôr ako som spomenul, že na muzikológii som mal C-čkový predmet dejiny roku za asi 3 kredity a bolo, to bola oddychovka. To môže akože, byť zaujímavé. Pre mňa, ale ako si hovoril, že sa máte raz za rok, že koncert, stretnete sa, tak veľmi, veľmi praktická otázka a vec na to je skúšobňa. A že kde, keď ste začínali, čo bola tá vaša garáž? No to bola doslova, že garáž, to bolo u Jančiho na Palisádoch, garáž jeho tatka, tak tam to bolo úplne, že fakt, jak v tých filmoch amerických, úplne, že čisto garáž, špina, bordel, gauče a nejaké kombičko, synťačík a tam sme išli, furt to si pamätám, tý kokos, že keď sme mali tých 17, tak fakt, že každý deň po škole, fakt, že každý deň sme všetci sa tam stretli a hrali sme, skladali sme pesničky. A v susedia nebolo nejako, že boli s ním všetci okolo v pohode? Či? Akože v tej garáži, keď sa dalo, no, keď nehrali bubny, tak to bolo OK. Mm, pekne, pekne. A úplne vybavíš si, že chodili sme každý deň ako partia kamaráti, ale že tú úplne prvú skúšku. Vieš, lebo to je také romantizované, že a prišli sme a on začal hrať a bolo to úžasné. No akože keď nad tým tak rozmýšľam, tak možno to aj tak bolo. Super, nie, možno. No ono to bolo tak, že fakt sme išli do tej garáže, ja, Janči, Gregor a my tam zahrali niečo a ja som hneď začal písať text a tak sme spravili aj tú prvú pesničku Places, myslím, že to bolo. No a tak. Wow. A boli ste takí, že ste sa videli už vo Wembley ako po prvom týždni skúšania alebo taká Californication? Tak akože určite sme všetci vedeli, že to není len tak a že fakt to treba na to makať a v dnešnej dobe, že niekedy aj, že hudba nestačí, že musíš mať ten úplne že celý package a riešiť aj veci, čo sa ti moc nechcú, keď chceš robiť iba hudbu. No, ale treba makať. Ale toto si dobre načal, ak si rozprával, že veci, ktoré sa ti aj nechcú riešiť. Mm-hmm. A to je presne to, čo si myslím, že je veľakrát kameň úrazu, že brutálni hudobníci brutálne hrajú v garáži sami. Mm-hmm. Lebo proste není toho, kto vybavil koncert. No áno, áno. A napríklad ešte do minulého roka ja som všetko som si abukoval. Vieš,
že tuto to nefunguje tak, že príde za tebou niekto, že ty si talent a vyťahne ťa, ale fakt, že neviem, však ja mám 22 rokov a keď máš čo viem, že 20, 19, tak ešte ľudia to neberú úplne, že vážne, vieš, že neuveria ti hneď a musíš si to obhajiť proste a riešiť aj ten marketing, proste ty musíš písať, ty musíš napríklad aj tlačové správy, ty si musíš vybavať fotoshootingy, akože musíš byť fakt preto nadchnutý, že není to. A mal si to tak, že ťa to aj bavilo, alebo si to skôr robil ako povinnosť, tieto veci zo začiatku? Ešte zo začiatku som bol preto tak nadchnutý, že ma to bavilo a chcel som proste vidieť, že keď do toho fakt, že dávaš každý deň niečo, že kam sa to môže dostať, ale teraz to už je, ja strašne nerad odpisujem na maily a nerad vybavujem telefonaty a tak úplne mi to je také, neviem ani že prečo, ale mám voči tomu nejaký blok, tak to je už také ťažšie, ale tak som rád, že máme dobrý tým okolo seba a že nám s tým pomáhajú. Ja mám pocit, že veľa umelcov má takýto problém celkovo s komunikáciou. No, ale teraz si mi zodpovedal niečo, čo ma niekoľko týždňov, mesiacov trápi, že v poslednom čase sa mi nechce volať, písať. A už asi viem prečo, lebo to mám asi v menšom, ale podobne, že som toto veľa vybavoval. Ja tomu aj nechápem, že prečo to tak je. Niekedy sa cítim aj za to zle, že proste vidím tam ten mail, ale proste nejak neodpísať. Ja to poznám. Po týždni sa nejako k tomu dokopeš a plus tak, že fú. Už ani mobil nedvíham, to už mi ľudia nadávajú, že tebe sa už ani... No mne sa práve, že akože dovolá, že ja som taký, že môžeš písať koľko chceš, ale keď mi niekto zavolá, takže to už asi horí. Tak, Tak už iba volať. To je ešte posvetné. Ale má tu Školárovský, ten ti nezdvihne ani keby ho. Veď vlastne na túto tému bol vaše EPčko, prvé Where is Gregor? Jaj, áno, počúvaj, to je taká story, že Gregor, on jeden rok, on stratil mobil a on, ne že si kúpil nový mobil, on proste si povedal, že on ten mobil nepotrebuje. Tak fakt, že rok nemal mobil a som nechodil na skúšky, vieš, sme ho tam čakali hodinu a že kde je Gregor, tak sa volá aj ten album, že kde je Gregor. Ja by som sa s tým veľmi rada porozprávala, že ako ten jeho rok vyzeral, že celkovo ako riešil život. Akože to je úplne kapitola sama o sebe, Gregor, to je... Ja tomu nechápem. Lebo máme tiež takého gitaristu veľmi, že mu robí mobil problém, práca s ním, ale máme dve gitary, chvala Bohu. Takže ale keď tá jedna je takáto a nedôjde, tak to môže byť. No, je to celkom bežný problém. Ja by som sa ešte vrátila k tej vlastnej tvorbe, keď si hovoril, že hneď si začal písať texty, takto romantizujúco. Tak plánovali ste to hneď od začiatku, že robiť vyslovene vaše skladby, alebo najprv ste chceli aj covery? No, práve, že toto bolo tak, že hneď vlastnú. Mm-hmm. Hneď vlastnú sme chceli. Aj veľa ľudí nám hovorilo, že hrajte kavre, ale že ja som sa k tomu nejako nikdy nemal. Neviem, že ma to nejak bavilo to sám si to spraviť. Taký pesničku. Tvorca od začiatku. No. A vyslovene v angličtine sa tvorili iba z Don't Trust Butterflies? Áno, lebo ja si myslím, že možno som sa za tú angličtinu aj trochu ako keby že skrýval, že mi bolo trochu aj príjemné, že nie všetci ľudia mi úplne že rozumeli, ale je to aj oveľa jednoduchšie podľa mňa v angličtine tvoriť, lebo tam sa to lepšie sa to skladá, lepšie to znie. To je úplne taký krásny jazyk na to. Aj celkom krátke slova väčšinou no sú tam, áno, že... tam si to, hoci čo tam môžeš natiahnuť a znie to pohode. A v slovenčine je podľa mňa oveľa ťažšie niečo napísať, aby to neznelo no, zle. Blbo, nazvime to tak. Hej, s tým úplne ja súhlasím tiež, akoby teraz sa snažím písať aj pre našu kapelu možno nejaký slovenský textík. Mm-hmm. Uvidíme, či z toho niečo bude, ale je to boj. No. Ako si povedal. Je. A ja som mal hlavne... No to bolo tak, že ja som spravil tú pesničku, keď padal sneh. S Fallgrave? Áno, tak on mi poslal beat a že vyskúšaj po slovensky. Tak som vyskúšal a akože asi dobre. Asi dobre. No a potom čím ďalej tým viac to ľudia chceli, že po slovensky. A aj si myslím, že už aj mne sa to viacej ľúbi, tie slovenské veci, ako anglické. A myslím si, že to je hlavne také aj osobnejšie, aj viac také...
To už asi ľudia vedia, čo presne hovoríš, že tam už sa za tým nevieš skryť. Hej, ale že aj že viacej som to ja, že myslím si, že keď na Slovensku vyrastáš a väčšinu tých zážitkov máš po slovensky, tak si to asi ty viacej. Jasné, máš k tomu bližšie, prirodzene. Tak, rozprávame sa už pomerne dlho o hudbe a stále sme žiadne nepočuli. Mali by sme to zmeniť. Máme tu nachystanú od váš prvý single Don't Trust Butterflies. Máme Colors. Tu Colors nachystané. Okay. Ktorý bol veľmi úspešný aj v Radiu FM, ne v rebríčkoch. Áno, no, to bola halus. No, to bol náš prvý track vlastne, čo sme vydali. A tam som hral aj klavír, no a to bolo tak, že som to poslal do Rádia FM, do tej demovnice. Niekto mi povedal, že pošli to do Rádia FM, a tak tam sme to poslali a potom ľudia hlasovali, tak sme to aj vyhrali, potom s nami spravili rozhovor. A myslím, že to je tak, že keď už vyhráš nejaké to kolo v tej demovnici, tak si zaradený do tých rádiohlav. No a vlastne to nám dosť zo začiatku pomohlo, akože tak podľa mňa, akože keď niekto začína s hudbou, tak to je podľa mňa dosť dobrá voľba, to Rádio FM, že to tam poslať. Super, takže už máme prvú radu pre našich poslucháčov. Veľmi praktickú. Áno, tak poďme si ho vypočuť, teda Colors. Do red, green, and lights I've seen. Tell me what we could be if I could feel the way you feel. You could see the world how truly is. Isn't it funny how thoughts are playing games? And we're they slaves, I like the way it tastes. But I don't feel you in my lungs no more. Breathing in, it's always slow. Blue, red, green, and lights I've seen. Tell me what we could be if I could feel the way you feel. You could see the world how truly is. Isn't it funny your thoughts are playing games? Veľmi pekná vec, ja mám rovno k nej niekoľko otázok. Tak prvá je, že vlastne o čom táto skladba je, respektíve môžeš aj tak všeobecne opísať možno, aké témy ste rozoberali na začiatku? Fúha. Ťažká otázka. Ako keď som videl teraz normálne tú pesničku, aj som počul, normálne som aj zabudol, aj na ten cover. No, bolo to, určite to bolo niečo o zlomenom srdci, alebo tak. Ako inak. Klasika. No a ty kokos. No. Nostalgia. No, nostalgia. Tak, akože my sme strašne mali radi takú kapelu, že The Neighborhood. Na tom sme úplne si fíčali aj Arctic Monkeys. A dosť to, keď sa spätne na to tak pozriem, tak dosť sme sa im chceli podobať. Je to aj dosť podľa mňa počuť na tej hudbe, takže je to halu, že keď to, čo človek strebáva, tak jak sa to odzrkadluje, na tom aj čo robí. Čiže celá tá alternatíva indie žáner bo pramenila vlastne z týchto vašich vplyvov, hej? Že no, chceli ste sa im teda podobať. Asi hej. Bolo to nám také najbližšie, lebo nechceli sme, že robiť rap, alebo tak, lebo vtedy každý to robil. A toto nás oveľa viacej tak ťahalo, tá instrumentálna hudba. Ale Arctic Monkeys sú veľmi nakazlivá kapela vplyv, lebo my sme od nich robili jeden cover a potom sme nemohli začať tvoriť nič svoje, asi mesiac, čo neznelo aj Arctic Monkeys. Všetky riffy a melódie boli veľmi podobné. Hej, a teda bavili sme sa o úplne prvom koncertu, o koncertoch pre zvukára, ale vy ste mali, myslím, že aj s kapelou, aj ty solo, aj dosť veľký stage na Grape. Tak, že ako to je dosť už veľká vec, že či si bol nervózny, ako sa cítil tam, ako to hodnotíš spätne jednoducho. Vieš čo, bol som nervózny, akože keď si to tak spätne premietnem úplne, keď sme chodili ešte na tú strednú, tak sme boli z toho unesení, že ideme hrať na Grape, že čo to je. A pamätám si, že ak sme išli na ten stage, tak sme mali extrémnu trému a hlavne teplo bolo úplne, že ja som zomieral. Normálne si mysleli, že ani neodohrám ten koncert. Ale ja vždy, keď prídem na ten stage, tak potom zo mňa opadne tá tréma a úplne cítim tú energiu a idem do toho a bol to extrémny koncert. Doteraz si pamätám, že jak začalo pršať a zvukári nám už
hovorili, že už koniec, že posledná pesnička, a ľudia tam stále tam boli pod tým stageom a mokli úplne. Krása. Tak sme neprestávali hrať, až nás potom úplne museli vypnúť a bolo to... Na silu. No, bolo to super. Ale tak to je vizitka, že keď tí ľudia ostanú aj napriek nepriaznivému počasiu, no. Tak asi si dobrý, asi no. Ste dobrý. No, ja hovorím, že ja neviem prečo, ale že ďakujem, že máme tú energiu s tými ľuďmi aj na tých koncertoch a tá energia sa vracia. No, môžem, OK. Vlastne, keď si tak si opísal, že organizátor nás zavolal, myslím, na Grape, ale to už bolo také zabehnutejšie, že už ste asi boli v povedomí, lebo asi sa na ten Grape nedostane človek len tak, že... Dobrý deň, rád by som si zahral u vás na festival. No, tak ono nám podľa mňa dosť pomohli tie rádiohlavy. A tak to akože, hlavne tie rádiohlavy sú podľa mňa dobré v tom, že tí promotéri sa o tebe dozvedia, aj tie festivaly. A no. Takže to bude tým. A potom vlastne ty si na Grape bol aj s ďalším projektom. Už ano. Vlastne k tomu sa tiež dostaneme, The Curly Simon. A ako vlastne vyzeral ten tvoj možno vývoj od Don't Trust Butterflies k tejto tvojej solovej kariére? No, tak ja vždy aj počas toho, ako keď sme robili tú kapelovú hudbu, tak ja vždy som si robil nejaké solo veci a aj do tých mojich beatov. A počas toho, jak sme aj hrávali a robili, tak som robil aj na svojom solovom a spravil celom to EPčko Moonboy. To je tiež, tak to som skoro všetko robil, tie beaty sám. A potom 2 roky dozadu, tak som sa stretol s Maťom Turcerom a to sme si úplne sadli aj hudobne. Ale vôbec sme o sebe nevedeli, ani ja som vôbec nepoznal jeho hudbu, ani moju. A sme si pustili veci a hneď sme spolu začali robiť. No a sme spolu doteraz. Vlastne na tom makáme spolu. Že už akože aj The Curly Simon, tak s kapelou vždy vystupujem. Ale teda, ak to správne chápem, aj som to videl niekde, že si to uviedol, že ty to nebereš úplne jak solo projekt, ale jak kapelu s Turcerom. Áno. Akože je to také, že ja by som napríklad kapelu The Curly Simon by som nepomenoval tak nikdy, ale není to ani, že úplne, že kapela, ale není to ani úplne, že solo. Je to taká kombinácia ako čo viem, Travis Scott a Mike Dean. Dajme tomu. No lebo však on je veľký hitmaker. On má toho aj sám tiež narováši a hlavne sa vôbec ani neobmedzujeme, že nemám teraz zakázané spievať do beatoch alebo do hudby od iných ľudí napríklad, vieš, že je to stále, sme hlavne kamaráti a tá hudba je na prvom mieste, vieš, že tam nie je žiadne ego v tom. Je to stále také otvorené kolektívne, punkové to ostáva. Jasne. Pekne. To je podľa mňa dôležité, aby tí ľudia v tom, akože je to výhoda pracovať, že úplne sám, lebo nikto ti do toho nekeca, ale na druhú stranu, keď na tom robí viacej ľudí, tak máš viacej názorov, viacej pohľadov na vec a v konečnom dôsledku to môže oveľa akože vylepšiť tú vec. A necítiš už možno nejaký taký všeobecný tlak na nejakú, neviem, vyslovene od koho, ale na nejakú takú profesionalizáciu, možno aj od samého seba, vieš, že už... To nie je garáž po škole. No, presne tak. A to je aj plán na ďalší rok, 2023. A to chceme akože úplne fakt dať na poriadnu úroveň. Aj poriadne klipy chceme natočiť, album chceme spraviť, aj merch, úplne všetko to naplánovať a fakt tomu spraviť aj dobré promo. Lebo doteraz sme to ako keby, nie že neriešili, ale neriešili sme to až tak. Povedzme, jak je. Ale jeden klip, ja si myslím, že kvalitný, vydarený, účinkuje v ňom aj fyzicky Maťo Turcer. No. Máme nachystaný, môžeme si rovno aj pustiť Chyca mojich krídel. Čo asi tvoja možno najznámejšia tak, pesnička tak. Teraz? Áno. Akože na Spotify je Vonku padáš,
ešte viacej. To má najviac teraz, myslím, že streamov, ale Nochyce mojich krídel, k tomu je dosť dobrý klip. Vlastne to je to, a hlavne, že sme si to spravili celé sami, aj tie svetlá, tak to sme si všetko naprogramovali v Abletone. Takže je to, ale stále je to úplne DIY. Je to lofi, ale vyzerá to akože dosť tak, zhrnem to, že cool, lebo by som použil aj iné výrazy, pozitívne, ale chcem, a je to fakt super klip. Poďme si ho teda pozrieť. Všetci chcú zabudnúť, ja si nepamätám nič, ja si nepamätám veľa. Cítim sa ako duch, keď si vymieňame mená, nespoznávam nové tela. Ja si pamätám len pocit, keď svitá a ty mi voláš, že bezo mňa nie si celá. Tak chyť sa môj krídel, vytrhaj mi perie, budem ako tvoj kvet, ktorý polievaš a zvedne. Tak chyť sa môj krídel, vytrhaj mi perie, budem ako tvoj kvet, ktorý polievaš a zvedne. Ja sa vraciam späť, vidím modrá zrkadle, aj keď kráčam tme. Veľmi opäť vydarený kusok. Aj hudobne, aj vizuálne. Proste nič komplikované, a pritom tie efekty, jak to je spravené, jak to je nápadité, aj s tým širším sklom, asi predpokladám. To má na svedomí ten klip Peťo Sedlačík. On je teraz v Austrálii. On s nami aj hrával na basu, ale išiel do Austrálie teraz, takže odišiel nám básačík, aj dobrý kameraman, takže musíme si nejako poradiť teraz. Bez neho. Ako by si opísal vlastne vaše tvorenie momentálne tých skladieb? Čo robíš ty, čo robí možno Matej Turcera, alebo ako prebieha tá vaša spolupráca? To je fakt, že rôzne, že ono to, tie pesničky vznikajú tak, že on je v štúdiu, robí nejakú hudbu a potom do toho začnem písať text, alebo mňa napadne nejaký text rovno aj s melódiou, potom k tomu robíme hudbu, alebo ja prídem s hudbou, niečo na klavíri a s nejakým textom, a potom to spoluprodukujeme. Vieš, že to je úplne vždy ináč, ani sami nevieme, jak to, jasné, vieš. A to najlepšie, no. Keď to proste iba sa stane nejakým spôsobom. Ja ešte ťaží taká otázka, že asi každý pochopí, prečo sa voláš The Curly Simon. Kvôli tvojim vlasom. A ako dlho máš toto prezdivku? Alebo ako to vzniklo vlastne? Kto to prvý pomenoval? Vieš čo, ja som si to dal ako nickname na Instagram. A odtedy to už nejako ostalo. Sa to s tebou vezie. No. Celý život odtedy. Tak. Už to príschlo. A nadviažem, don't trust butterflies. No, lebo tie názvy sú väčšinou dosť veľký problém. Don't trust butterflies, tak to bolo tak, že ja mám na východe, mám že 7 sesterníc a jedna mala frajera a oni mali takú maketku, že don't trust TV, a pekné logo to bolo, bola tam taká telka. A potom mne sa ľúbilo, takže don't trust, že don't trust butterflies, a potom, že butterflies bude to, že vlastne, že netreba veriť a upútať sa na veci, ktoré sú na oko pekné, ale ťažko ich chytiť, alebo ti uletia potom. To je dosť hlboká myšlienka. Toto. Zhlboká, a páči sa mi, že jeden z tých prípadov, keď vznikol najprv, že ten názov, že dobre to znie, a potom sa tomu dodatočne našiel význam, vieš, že býva to tak. Akože mne sa to ináč často stáva, neviem, že prečo, že aj keď píšem texty, tak že až nejak potom mi začnú dávať význam, alebo že to, čo napíšem, tak sa mi to začne diať v živote. A až potom ako keby pochopím to, čo som napísal niekedy. To je inak ale veľmi super vec, lebo často sa podľa mňa všetci stretáme s otázkou, o čom je táto skladba, o čom píšeš a takto podobne. Asi tiež myslím, že niekedy ani ten samotný autor ani nemusí tušiť vlastne, o čom tú skladbu napísal, alebo nejaké iné dielo. No, to niekedy tak začne prúdiť. Asociácie. A je to aj tá energia, o ktorej si hovoril, aj pri tých divákoch, pri tom crowde, že tiež proste niečo napíšeš a až dodatočne sa ti to
dá do života, že taká zvláštna spätná fúzia. Mm-hmm. No, presne. Ja mám ešte veľmi rád, keď napíšeš nejaký text, ktorý ti dáva určitý význam a o niekoľko rokov sa ti stane niečo s tým textom, čo dáva, ale akoby tú odvratenú stránku toho, že vlastne ešte hlbší pocit z toho nadobudneš, ako si mal na začiatku. Tak Simon, dochádza nám pomaly čas a pýtame sa každého hostia, že keby mal vypichnúť jednu vec, jednu radu pre tých, čo sú teraz v tej garáži, pre tých, čo si teraz robia tie beaty v Cubase doma, a že čo by to bolo taká jedna rada, ako sa posunúť, ako sa zužitkovať? Treba to určite robiť hlavne preto, že ťa to baví a kašli na hocičo, čo ti ostatní hovoria, keď v to veríš, tak v to ver. A ver aj vtedy, aj keď úplne neveríš. Treba veriť, treba makať, hlavne makať na sebe a všetko príde, podľa mňa. Hlavne treba veriť. Dôvera v seba samého. Áno, áno. A obklopovať sa pozitívnymi ľuďmi a učiť sa každý deň a podľa mňa, keď do toho budeš dávať každý deň energiu, tak ono do hoci čoho, tak ono to príde. Mm-hmm. Každý by mal stretnúť aj svojho maťiatorcera, si myslím. aj to. Si tiež takto pritiahneš. Áno. Akože my sme sa o tom aj spolu rozprávali, že sme na seba čakali. Perfektne. Super. Tak, ďakujeme ti krásne, že si našiel čas. Bol to veľmi príjemný rozhovor a verím, že to pomôže aj začínajúcim iným projektom hudobným. Tak. Ďakujeme. Veľmi pekne za pozvanie. Ďakujeme.